Čaute, ja vás zdravím na kanále My Truck Life. Moje meno je Peter. Dnes tu máme taký menší špeciál, pretože som sa stal účastníkom dopravnej nehody. Jednoducho dve ženy v aute sa rozhodli, že sa im uhnem, keď sa budú chcieť pripojiť z ľavého pruhu do pravého. Následkom čoho bolo to, že som im vlastne odrel spätné zrkadlo, pretože som ich absolútne nevidel. Oni ešte vlastne tvrdili, že to bola moja chyba. Neviem, prečo by to mala byť moja chyba, keď ja som vlastne bol vo svojom pruhu, ja som pruhy nemenil, oni sa pripájali. Takže bolo to veselé. Tak sa usaďte a pozrieme sa na to bližšie. Na ceste 540 človek si musí zakričať, že život má zrazu celkom iný zmysel. Na ceste 540, na ceste 511, každý tam môže niečo nájsť. Stalo sa to v Londýne na 406, na križovatke, kde sa zbiehajú vlastne 4 pruhy. Dva pruhy idú doľava, dva idú doprava na M40. Ja som sa dal už pred križovatkou vlastne do ľavého pruhu, do odbočujúceho, aby som tam bol, pretože viem, ako to tam je, že sa tam vlastne stále pchajú, že sa snažia predbehnúť, sú tam veľké zápchy, je to známa križovatka. Takže ja už som dopredu sa zaradil, normálne som prešiel semafor na zelenú. Samozrejme za semaforom už to stálo, tak som zastavil. No a začal som sa hýbať. Naraz som len počul veľké trúbenie, keď sa pozriem doľava, už tam bolo auto pod návesom. Tak šťastie bolo to, že iba späťak som mu chytil, tak som ho dostal stať. Na čo vystúpili z auta dve ženy. Samozrejme s veľkým krikom, v panike, že prečo som ich nevidel a že oni sa zaraďovali, tak som im hovoril, že nech sa hlavne ukľudnia. Na to s krikom začali, že to je moja chyba, oni viete čo, tak zavolajte policajtov. Tak volali policajtov, tí sa po krátkom pohovore s tou šoférkou vlastne spýtali, že čo sa stalo, tak tam nebolo nič, hovorí moškety späťák, čo máte možnosť vidieť aj na fotke. Takže policajti jednoducho povedali, že oni neprídu, sa to vykašľali. Tak sme to nafotili. Ja som si to pofotil, ich iniciále, vodičák, poistku a tak ďalej, všetky tieto veci. Na aute ja nemám nič, absolútne. A na tom osobáčiku bol vlastne odreté spätné zrkadlo. Tak šťastie, že začala trúbiť, že som mu zbadal, pretože ja naozaj som ho nevidel, ja som mal v mŕtvom uhle. Ona sa jednoducho chcela silou mocou zaradiť, no a vôbec akože nebral do úvahy to, že ja som tam s kamiónom, si myslel asi, že ja neviem, že zmiznem, alebo neviem čo, akože nechápem zmyšľanie tých ľudí. A ešte je to v Anglicku, takže vlastne ma mala po pravej strane, takže ma musela zretelne vidieť, to není, aký máte, akože mi sa stalo pri tej nehode, že som mal po ľavej strane úplne v rohu pri aute, tak tam je mŕtvý uhol, tam som ho nevidel. No a ako som ja ťahal, tak ona ostala stáť, samozrejme, nie aby sa odtiahla a tým pádom som jej odrel to zrkadlo. Ale moja chyba to nebola, to povedal aj môj šéf, keď som posielal fotky, lebo som to nafotil. Takže takáto nemilá príhoda sa stala aj mne. Tak a ono na tej 406 je to otázka času, pretože tam hovorím, tam ide obrovské množstvo aut. Takže to tam je úplne bežné, že takéto škrabanci sa stajú. Chvála Bohu, sa nikomu nič nestalo, niečo vážne, že nejaké zranenie alebo čo. Takže preto aj policajti jednoducho povedali, že to riešiť nebudú. Taký ťukanec, ak sme to vyriešili výmenou čísel poistky a výmenou dokladov. Takže firma poistené auto má, samozrejme nie je žiadny problém. Takže takáto príhoda, no. Hneď z rána sa stala. Teraz som na N25. Máme tu nádhernú zápchu 10 km, takže tu poskakujem, pretože od zjazdu 23 je to zúžené do troch pruhov zo štyroch, čo po niektorí tiež vodiči alebo polovodiči nevedia pochopiť, takže kvôli tomu to vzniká takáto zápcha. Takže idem vám to ukázať a povieme si ešte pár vecí. Ďakujem za lajky a za zdieľania.
a za odbery hlavne. Robíte mi tým veľkú radosť, prosím, vytrvajte v tom a ja dúfam, že to narastie na nejaké pekné číslo, aby sme mohli začať vysielať aj naživo, čo si myslím, že vás bude zaujímať. Tak ešte raz ďakujem a pokračujem o chvíľočku. Som späť, ako vidíte sami, nádherná zápcha. Kvôli takej hlúposti, ako je zúženie do, o jeden pruh, to stačí. Vlastne je to, že od zjazdu 23, my sme teraz ešte neprešli, myslím, ani zjazd 22, ale viem podľa toho, ako to je ďaleko, lebo bola tabuľa, ktorá značí pumpu, ktorá je na zjazde 23 a to bolo značené 6 mil, takže 10 km, takže minimálne pol hodinu tu odskáčem, čo je voľačo úžasné, akorát to čas bere a tak to som spomínal veľakrát v tých videách, že tento okruh jednoducho to je, to keď človek trafí, tak to stojí za to. Dnes je deň blbec jednoducho, aj tá dopravná nehoda, aj táto zápcha. A to všetko kopí na kopu, ale však hádam, zajtra bude lepšie. Ešte nám aj prší do toho. Už sa nám aj ochladilo, je 17 stupňov. A čo som pozeral predpoveď, tak už ani teplejšie nejakom extra byť nemá. Možno ešte uvidíme v septembri, že nejaké babie leto príde. Ale pochybujem o tom. Ja som v tomto pruhu, pretože ten ľavý, ten vlastne bude, bude odbočovať na tú pumpu. Ale až na ďalšom zjazde. Teraz vidíte, ešte bude len zjazd 122. Čakajte, vám utrem okna, aby ste videli lepšie. Takže takto si tu poskakujem v kolóne, pohode a užívam si ten trucking. Tak jasné, človek keď sa stane takáto nehoda, tak sa naláka, hlavne aby tam nebolo nejaké zranenie, ale keď sú len takéto, že nejaké plechy poškriabané, to je, na to je poistka, ale moja vina to nebola, takže a my škodu na aute nemáme, naša firma, takže to je jednoducho, sa len napíše prehlásenie a fotodokumentácia o tom existuje, takže tam je jasne vidieť, z ktorej strany sa kto tlačil, pretože sú tam vidieť čiary. Ja som bol v mojom pruhu, takže ja som z obliga. No máte to isté, keby ste nedali prednosť, keď sa pripájate niekde na diaľnicu, alebo keby ste do niekoho napalili a potom mu povedali, že či vás nevidel. Jednoducho dávať pozor má hlavne ten, ktorý sa pripája, alebo ktorý mení, kto mení jazdný pruh. Takže, ale keď som ho tam zbadal, tak nebolo mi všetko jedno, som sa nalakal samozrejme, pretože človek naozaj, keď niečo nevidí, ale zrazu počuje trúbne, tak som intuitívne skočil na brzdy a potom som zbadal, že tam mám auto. Takže je to také nepríjemné, nemilé. Ale stáva sa aj to, pokiaľ sa horšie nestalo, nič nie je toto. Ale si myslím, že každý, kto z vás jazdí, tak určite mal v kariére nejakú takú drobnú nehodu. Neverím tomu, že existuje šofér, ktorému sa takáto vec nestala nikdy, alebo podobná. Dnes sa nám to vlečie, to vidíte typické kľúčkovanie z pruhu do pruhu. Lebo druhý pruh ide o 2 sekundy rýchlejšie. Potom jednoducho len sú z toho zápchy. Ešte 22. zjazd máme pol míle a ešte nám ostávajú nejaké 4 k 23. a odtiaľu. A už keď sa to zrovna, už odtiaľ by to malo ísť. Sa dočítal zaujímavú vec, že vlastne v Royal Mail, čo je anglická pošta, ktorá bola založená v roku 1513, takže viac ako 500-ročná firma, že má 13% podiel nejaký Čech aj so Slovákom, čo je dosť také zaujímavé, pretože vlastniť 13% takej firme, ktorá má hodnotu skoro 2 miliardy libier, to už je pekný balík peňazí, takže to som nevedel. Také zaujímavé informácie. Dneska som sa aj dozvedel to, že tu takisto v Anglicku s novým školským rokom tiež budú povinné rúška v školách, budú musieť deti nosiť, takže nie je to len u nás. Tiež to Johnson nariadil. Aj keď si teda myslím, že je to už s krížikom po funuse, pretože doteraz tu nejaké rúška povinné neboli, akurát čo sa týka obchodov. A už teraz sa zaviedlo aj v školách.
takže šialenstvo nám vrcholí, čo sa týka korony. Ak sa pýtate, čo mám naložené, tak mám klasiku, mám naložené palivo, idem do elektrárne, do Odesdonu. Z toho som už robil aj video, ak nie, tak si ho pozrite, doporučujem. Je tam vlastne ukázané, ako sa vykladá ten tovar. To sa teraz vozí hodne často. Vlastne ja idem už dneska druhýkrát. Už robím druhú točku. A keby nebyť tohto, už som tam mohol aj byť. Čiže to mám nejakých 25 km do cieľa. Takže to ma to akurát zdrží. A čo už človek narobí. S jazdou som v pohode aj s pracovným časom, takže není problém. Nemám to nejaké našponované, že by som musel niečo prekračovať. Som aj po pauze. Vlastne, keď som naložil, som urobil pauzu. Veľmi rád by som bol, keby ste nechávali nejaké komentáre pod videami, by ste sa pýtali, čo vás zaujíma, alebo čo vás zaujalo, alebo tak, nejaké vaše postrehy, podnety. Bolo by to fajn. Ja na každý komentár sa budem snažiť odpovedať. Takže kľudne sa nebojte, neváhajte, môžete nechať nejaké vaše komenty dolu pod videom, budem veľmi rád. Alebo nejaké námety, o čom by som mohol videa spraviť. Je toho veľa, si myslím, čo by vás mohlo zaujímať. Takže smelo do toho. Pomaličky sa už blížime k zjazdu, za ktorým by už to malo ísť normálne. Nič tam mení, len jednoducho zúžené zo 4 pruhov na 3 a výsledok je toto. Jednoducho 20 minútové zdržanie. Tam není nič, že by tam bola nejaká havária alebo niečo. Viem, že tam je zúženie, lebo už som teda to išiel ráno, keď som robil prvú. A teraz idem druhú. Takže pán Boh poteš, no. Je to paráda. Zajtra mám tiež dve, tak to bude volačo úžasné, keď to aj zajtra tu odskáčem. Nevedia pochopiť zúženie zo 4 na 3 a ešte sa tam vlastne pripája, pripájací prúh a to je celé. Kvôli tomu to všetko stojí. Tam vlastne robia nové tie emergency stay, a vlastne tie ostrovčeky v prípade núdze sa zastaviť aj s tými telefónikmi a kvôli tomu je to tam zúžené, takže kvôli tomu je to takáto zápcha. No a dneska je štvrtok, to nechcem vidieť, čo tu bude zajtra zas. Fakt, to je katastrofa. Inú cestu tu nemám, musel by som ísť jedine po 406 v Londýne a to je to isté, že človek nevybere. Jednoducho, není tu inej cesty. Rozpršalo. Vidíte, presne situácia, on odbočuje doľava, osoba doprava a tam nemáte šancu vidieť na tom rohu. To je naozaj mŕtvý uhol, ako to volá. Národný šport, kľúčkovanie z prúhu do prúhu. Londýnska realita, no. Ono je to 70 km, čo sa dá za hodinu spraviť, ale keď máte takúto zápku, tak z hodiny sú razom dve.
Kilometricky to nie je ďaleko, ale časovo to je hrozné. Tu na sieti, na tabuli, zjazd 25-18 minút. My zjazdom potrebujem ísť dolu, takže paráda. Takže na vykládke budem nejakej okay, pol šiestej, keď sa všetko podarí. Paráda. Uvidíte sami, že tam naozaj nič nebude, to je jednoducho, toto je na hlavu. A vlastne tu sa pripája A10, čo je z Londýna, cesta. A preto to aj sa to takto zdržuje, že vlastne oni sa nevedia zaradiť plynule a kvôli tomu to vzniká takáto zápcha. Pomaličky blížime, ešte 200 jardov, takže nejakých 300 metrov zhruba a už sa to hádam dá do poriadku. Už sa to rozbehne potom. Vidíte, počasie máme upršané, typické anglické, už nastala jeseň. Keď máme síce ešte len koniec augusta, ale už hlásia teraz vlastne takéto počasie na najbližšie 2 týždne. Anglické leto v plnom brúde. Už sa nám to zužuje. Strok na dva. To niektorí vodiči nevedia pokopiť. Až keď prídu na koniec, až potom vlastne sa im rozsvieti, že aha, bolo by dobre ísť aj do ľavého pruhu. Aj toto prináša práca šoféra kamiónu. Nie je každý deň len slnečno, ale niekedy bohužiaľ aj prší. A tým myslím aj ostatné veci. Musíme brzdiť, aby sme toho John Deera nepotlačili na tom návese, to by nebolo vhodné. Takisto vám chcem dať do povedomia aj na našu Facebookovú stránku. Čo sa týka tohto kanála, tak prosím, čeknite. Aj tam budú pridávané fotky a rôzne novinky. Takže kľudne to pozrite. Ak chcete, tak sa pridajte aj do priateľov. Príjmem každého, tam nie je žiadny problém. Tu sa nám to zúžuje do jedného prúhu a tak to máte, vidíte, raz, dva zápcha. Pretože najlepší čas, ako niečo robiť, sú 3 hodiny po obede, to nemôžu robiť v noci. To, keby tam robili naši slovenskí cestári, mi to príde niekedy. Takže potom vzniká z toho toto. Keby to je nejaká nehoda, tak to človek pochopí, ale naozaj toto, že vlastne sa takto zúžia pruhy, tak malo by to ísť plynule. Nevidím žiadny dôvod na to, aby tu vznikali takéto zápchy. Ale je to tým, že je tu obrovské množstvo aut, ako som spomínal aj v iných videách. Jednoducho tu je to, sú tie diaľnice preťažené. Najlepšie sa jazdilo, keď bola korona v plnom prúde. Tedy naozaj bolo prázdne diaľnice, aj Londýn, kde bolo radosť jazdiť. Všetci boli doma, iba minimum aut bolo na cestách. Bolo niečo úžasné. Vtedy bolo úplne jedno, kadiaľ človek išiel, všade boli prázdne cesty, plynulá premávka. No a teraz už sa to vrátilo k normálu, tak vidíte sami, ako to vypadá. Tu sa dostávame k tomu kritickému miestu. Vlastne, kde sa bude pripájať ďalší pruh. A sám nechápem, kvôli čomu to tu stojí. Sa nám ústo rozpršalo. A mne to nevadí, mám naložených cez 25 tón, takže ja som ťažký. Nejaký ústy dážď, alebo aj vietor teraz nevadí momentálne.
Ože, keď som prázdny, vtedy je nebezpečné, že by mohlo nadvihnúť alebo vytrhnúť plachtu, ktorú mám na streche. Takže tu musím poistiť, na to tam mám také gurtne. Vám tiež ukážem na videu. Takže akurát to ináč mi nehrozí nič také, že by ma prevrátilo. Ja mám prázdny skoro 20 tón. No, s týmto návesom 18-800, to mám iný náves. Taký modrý, som prepnul predvčerom. Občas takto návesy meníme, pretože môj náves išiel na STK-čku, tak som dostal druhý. Je to to isté. V princípe akurát má inú farbu. No a dostávame sa k tomu bodu, pre ktorý vlastne je tu zápcha. Sami vidíte, že to nič není. Jednoducho tie autá sa musia uložiť a krásne by to mohlo ísť. Ideme do ľavého pruhu. To je náš prekamion, ale musím dať pozor, aby som tu niekoho nemal, lebo už dneska znova nemám chuť sa účastníkom nejaké dopravné nehody. To si myslím, že niekto z nás, ale už sme tu, takže a môžeme ísť. A už teraz vidíte, už to pôjde. Už ani nesvietia vlastne svetlá, ktoré upozorňujú na zápchu, takže už by to malo ísť. Aj keď oni sú schopní všetkého, to vy či jazdíte sem do Anglicka, alebo tu žijete, tak viete sami, aká tu je doprava. Takže nič je zvyčajné. Už ako som hovoril, tak už sa to trošku rozbehlo. Teraz zase to brzdí, lebo je tu zjazd. Ale on aj husto prší, takže oni sa aj boja. Tie osobáčiky idú pomaly. Takže sa to jedno s druhým kopí a tak mne to nejako nevadilo to zdržanie. Ja som v pohode, ako som hovoril s časom, aj nakládku stihnem, pretože tam tá firma robí non-stop. Takže ešte nejakých 10 minút a idem dolu z diaľnice. A že odtiaľ to zmiznem, pretože ma to nebaví, takáto robota je únavné. Človek takto poskakuje, ide 10-20 km za hodinu. To už nám svieti pripájací pruh. Takže vidíte sami, hrá to všetkými farbami dneska. Že to nechce šlak trafiť. No, to bude takto až do večera, do nejakej 8, kým sa tá doprava už neukľudní, potom sa to uvoľní, ináč je bez šance, že by sa to nejako vyčistilo, pretože vidíte, sami oni kľúčkujú jednoducho zľava doprava, sprava doľava a tým pádom brzdia všetkých, niektorí sa vlečú, takže typická dopravná zápcha. A ešte nám aj prší, takže depresívna. Pred nami je taxík. Nie je to klasický taxík na zavolanie ako u nás, ale je to vlastne taxík, na ktorý si môžete objednať iba telefonicky, takisto ako u nás, dajme tomu Uber. To sú tiež taxikári, ktorí vlastne slúžia iba na telefón a tí vám vlastne na zavolanie ani nesmú zastaviť, tí berú len ľudí akože dopredu booking. Ešte taká zaujímavosť. Tam už nám svieti zase zavreté dva pruhy, takže naozaj stojí to za to dneska, je to šťavnaté, výživné táto doprava, debilná. Sa mi pýta použiť iné slovo, ale bohužiaľ nemôžem. Vidíte, oni sa takto napchajú, zastavia a potom to stojí, sa to vlastne prenáša. A to sa mi vlastne stalo dnes, že takto sa pripájala tá pani vodička. Absolútne, akože nebrala to v úvahu, že tam idem ja, že jednoducho, že ju nemusím vidieť a tak to aj dopadlo. A tak chvála Bohu, dnes som to iba odreté zrkadlo spätné, takže to je dobre. Ono by to horšie, keby naozaj sa niečo stane, že ju nejako pritlačím alebo čo, alebo chráň, ale nič také sa chvála Bohu nestalo. Ale človek môže dávať pozor akokoľvek chce a aj tak sa stane takáto vec. Dúfam, že teraz sa to rozbehne, pretože naozaj už to teraz nemá čo brzdiť a už to aj ide, už to vidím vpredu, takže hurá, prešli sme úspešne zápchu, strata 30 minút. My ideme ďalším zjazdom dole. Vlastne na A10. Smer Odesdon. Vlastne na západ, preč od Londýna,
Takže tam už dúfam, že tá doprava bude lepšia, pretože tento okruh dneska naozaj stojí za to. Táto M25-ka. To nie je problém, akože aj hodinovú zápchu odstať, alebo aj dvojhodinovú, to keď sa tu stane nejaká nehoda, tak minule som išiel 5 km hodinu a pol. A nemáte šancu jednoducho zísť, lebo tam nie je žiadny zjazd. A keď je aj zjazd, tak je to bez šance, pretože to je tak zapchaté, takisto ako diaľnica, lebo všetci vlastne to chcú obísť. Takže to naozaj len pevné nervy a vydržať. A tak takéto video zo zápchu sme ešte nemali v našom portfóliu, tak aspoň vidíte, že aj tu sú zápchy, viac ako bežné. Tak aspoň si to užijete aj vy takto cez obrazovku, cez kameru. A pritom ste sami videli, že naozaj tam nič nebolo, žiadna nehoda, len jednoducho sa tie auta nemôžu popchať, nemôžu sa plynulo zaradiť. Máme koniec zúženia a už to zrazu ide všetko ako má. Zaujímavé. Človeka môže aj šlak trafiť. Nie, za nejaké 2 km schádzame dolu. Takže a už je dobré, chvála Bohu. Už vidím aj tabuľu vpredu. Máme trošku hupy. Prosím, ak by ste mohli, tak tieto videá zdieľajte aj vy na vašich Facebookoch alebo na iných sociálnych sieťach. Veľmi by ste mi tým pomohli. Veď vás to nič nestojí a neby ste tým urobili veľkú službu. Takže vopred pekne ďakujem. Tak ideme sa pozrieť, či máme nejaké poškodenie po tej nehode, ale tam nemá byť čo. Vidíte sami, že všetko je v poriadku. Takže no, ten náves je ťažko aj nejako poškodiť, pretože to je to kus železa. Takže vidíte sami, že nič sa nestalo. Mám takýto modrý náves, nový, s novou strechou. Takže, alebo sa nič nestalo. Aj na tom osobáčiku nič nebolo. Trošku odretý späťák, to je nič. Takže, to je všetko. Tak ja už vykladám a dúfam, že sa vám cesta páčila, aj keď teda bola upršaná a nervózna kvôli zápche. Ale myslím, že to bolo zaujímavé video. Tak ja ďakujem za zhliadnutie a dúfam, že to podporíte lajkom a odberom. Keď tak, zdieľajte toto video aj na vašich sieťach. Ma podporíte. Stále je dosť iných ciest. Zdravím vás z kanálu My Track Life. A prajem pekný deň. Čaute. Tak veľa!